Modlitba svätého Jána Pavla II. Za rodinu. Pane, Ty si otcom každej rodiny na zemi, Ty si otcom všetkých ľudí. Daj skrze Tvojho Syna Ježiša Krista, ktorý sa pre nás stal človekom, a skrze Ducha Svätého, ktorý je poslom Tvojej lásky k nám, aby sa každá rodina na zemi stala pre každú ďalšiu generáciu svätyňou lásky a života, lebo len Ty si opravdivá láska a život. Daj, aby Tvoja milosť sprevádzala myšlienky, slová a skutky každého manžela a manželky pre dobro ich rodiny a rodín na celom svete. Daj, aby mladí ľudia našli v rodine pevnú oporu pre svoju ľudskú dôstojnosť a pre rast v pravde a láske. Daj, aby sa láska, posilnená milosťou sviatosti manželstva, ukázala silnejšou než všetky slabosti a skúšky, ktorými rodiny niekedy musia prejsť. Na príhovor svätej rodiny daj, aby svetová misia našej Matky Cirkvi v rodine a prostredníctvom rodiny priniesla svoje ovocie. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, ktorý je cesta, pravda a život po všetky veky vekov. Amen.